Kto vyhrá, tak si vybrať, kto ide prvý. Dobre. Do troch ale. Nie. Sa vždycky repuje. Si vral teraz do troch. Že som povedal do troch. Si povedal teraz do troch, Palo. To povedal, že... Do troch si vral. Bojíš sa Tak si vral do troch, Palo. Bojíš sa povedať do troch. My sa tu bavíme. Raz, dva, tri. Jedna. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dva zlatý kokot. 2-1. Raz, Počkaj. raz, dva, tri. Dva. O dva sa musí vyhrať. Raz, raz. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Začínaš. Nie, ja som musím vybrať. Dobre, ide chlapci. vyššie. Tak poď Miško, dávaj na jeho osobu. Na jeho osobu toho asi mám veľa. Pretože je to len vyjebané zviera. Kurva, pôjdeš tak dole. Ešte raz. Keby tam bol 600 stopnitý na chvíľku. Ešte to vypni už, oznova to daj, vypni to. To vybaš.